Dobré ránko, tak ja len tak jednou vetičkou sa vrátim ešte k tej našej ranej sledovačke. Už sme mali jedného človeka, ale v Bratislavských uliciach je to veľmi komplikované a v poslednej chvíli nám zabočil, takže zatiaľ tú cenu, ktorú sme mali veľmi voňavú, si necháme to uvidieť, ako čakáme, no smetiar prišiel. Ale berieme, áno, a má kokoriko dokonca, tak tomu by sme mohli dať aj tú cenu. Chlapi, tak toto sú, to je jasné, krásne, tak na smetiar. Vlado, čo ti zahráme? Už to je to, hocičo. Hocičo, tak nasledujúca pesnička, ktorá z Fanrádia záznie, bude patriť Vladovi. Ste teraz asi všetci v práci, že? No, áno. Tak to je škoda, lebo nemôžete súťažiť o DVDčko, iba že by si nakladal sám a chalani by súťažili. No, nemáme čas na to. Škoda, tak dostaneš aspoň od nás tú veľmi peknú voňavú cenu, zahráme ti pesničku a majú tu veľa smetí. No dosť. Dosť, vidíš, tak sú to bordelári. Dobre, Vlado, takže tvoja výhra ťa neminie, no a vy ostatní, keď chcete to DVDčko, príďte si pre svoju rannú výhru. Ja sa pre túto chvíľu lúčim, krásne nám to vyšlo.